Zemplínsku šíravu opäť navštívilo niekoľko tisíc motorkárov z celého sveta. Už po 11. krát sa tu konal medzinárodný motozraz sveta motocyklov. Motozraz na Zemplínskej šírave je najväčším na Slovensku. Minulý rok ho navštívilo rekordných 4500 motorkárov. Navštevujú ho nielen domáci priaznivci, ale aj motorkári z Poľska, Maďarska, Čiech, Talianska, Francúzska, Holandska či dokonca z Ameriky. Na prvom zraze bolo asi 200 motorkárov a teraz vidíme, že je okolo tých 3000. Dzisiaj przyjechaliśmy z Krakowa. Tak, z Krakowa. Z Polska. Jest co pić, jest co jeść. Dziewczyny są ładne. Zdá sa mi, že je tu oveľa viac motorkárov a je to také viac zorganizované. Ten Michalovský automotozraz je fakt jednička. Sme priaznivci všetkých kolies, či auta alebo motorky. Tá akcia na tom východe chytá strašne veľmi dobrú tendenciu, strašne veľký ohlas je na tom. Je tu z roka na rok viac a viac motoriek, viac a viac ľudí, čo nás hreje na srdiečku, pretože robíme to pre ľudí, robíme to pre motorkárov a sme radi, že je to tak, ako to je. Oficiálne otvorenie motozrazu sa už tradične konalo v Michalovciach na námestí Slobody. Cez námestie prešla kolóna na Zemplínsku šíravu. Nechýbala spanilá jazda cez okolité obce. Podľa slov organizátora motozrazu kolóna motoriek mala počas spanilej jazdy viac než 10 kilometrov. Aj tento rok organizátori program podujatia vylepšili. Pripravené boli viaceré motorkárske súťaže. Návštevníci sa mohli tešiť aj na bohatý hudobný program. V každom prípade sme vylepšili stage, vylepšili sme zvuk. Pozvali sme viacero kapiel, viacej sa venujeme motorkárom. Na tom dolnom parkovisku sme vytvorili priestor pre gumovanie. Tento rok sme sa vrátili k súboju Amazoniek v Pene, čo po minulé roky vždy pútalo veľkú pozornosť. Z hudobných skupín máme v piatok pripravenú skupinu Lavagan, Slobodná Európa, Great Dogs a ďalšie skupiny. A som rád, že sa nám podarilo zorganizovať prvé oficiálne majstrovstvá Slovenska v pole dance. Víťazka, tak tá práve postúpi na majstrovstvá Európy do Nemecka. Najväčším pútačom popri programe však boli motocykle. Mnohé z nich doslova vyrážali dých. Môj osobný úspech je práve v tom, že keď sa ľudia bavia, sú spokojní a majú radosť, že je tu pohoda. To je tá radosť potom z toho podujatia. Súťaže, roková hudba, erotika, no a hlavne motorky. Práve to láka každý rok na Zemplínsku šíravu tisícky návštevníkov z celého sveta. Pre televíziu Zemplín Anna Činčárová.